Čus, zase sme tu v tme, ale nebojte sa, ráno natočíme, že? Áno, natočíme jak každý jeden deň, dokedy on neskape. No, myslel som to tak, že dokedy neodíde. Môžeme začať? Hej, môžeš. Poď, svoju basničku. Prevdaj. Adam má záchod na chodbe, Karsi sama doma PASE, nie reklada je to FJB, je PASE, nie mi je PA, to je to ENA izmettek TV, je reklada je vsekár, je to hier, ahoj na Slovensku z Ekar zdravo, kako ste vy, že imáte kaj za WC, vy TV, ahoj v pohode aj na TV, milavný babi fit Windows XP. Vista a Windows XP, alebo nie som v tom istom roku a RT na Slovensku za odpoveď a za stáleho ahoj sa mi zdá, to bude bolo Wi-Fi či Mikar a Matúš Luky. Sus. To je všetko pre dneska. Ešte zajtra natočíme ďalšie... Dá sa tak ďalšie 10 diely, takže budeme chodiť a budeme sa zaujímať, že čo je kde a čo bude ďalej, čo bude v budúcnosti a kde ho dokážeme tú šíšatú hlavu dať a posunúť dál zo Slovensku, Zemplínskom Jastrabi. Musí sa dozvedieť úplne všetko, kde je čo, kde čo patrí, hoci čo. Musí to všetko vedieť a všetko natočíme. Dobre. Nebojte sa, o nič neprídete. Dobre, počuli ste Matúša, tak... Či si Matúš, ne? Dobre, počuli ste Matúša, tak... Dobre, dajte like a odber, keď nie, tak skapte do rána, jak hovorí mačka Jackie. Hej, a ty tak... ukáž na mňa. Takže čuš a čau.